Nie mam nových šatov, no ale však už mám do nových šatov. No ale tak nie už to nikto, ja mohla si vedieť, že kurva, čo potrebuješ, nie? Teraz ten
Štartové číslo 49, pán Ján Argaláš. Ovládateľnosť bez vodidla, psík ide koncentrované, pri prvej streľbe sa trošku obzrie, psovod mu pomôže rukou, aby sa neobzrel. Zbytok chôdze veľmi pekný, v poriadku a tiež má chvíľami tieto, jak som vytýkal, tu úsučky, že chodí chvíľami nie je dobre technicky. Cvik veľmi dobre, odloženie v sede za pochodu, reakcia veľmi pekná, poloha zaujatá, psík sa nám obzerá, je mierne nekoncentrovaný, veľmi dobré. Odloženie vlahu za pochodu s privolaním, reakcia veľmi pekná, položenie v poriadku, mierny nekľud v polohe pred privolaním už. Psovod dáva tam nejaký povel tesne pred prisadnutím alebo nejaký signál zvukový. Cvik veľmi dobré, aport voľný, mierny nekľud na začiatku, inak zbytok cviku v poriadku, výborne. Preskok cez metrovú prekážku, znova v základnom postoji nekľud, prekážka prekonaná v poriadku, základný postoj v poriadku, u obidvoch skokov bol ten nekľud, cvik veľmi dobré, prekonanie šikmej steny, znova nekľud na začiatku, pri odchode psovoda, zbytok cviku v poriadku, vyslanie vpred s odložením, psík sa na prvý pokus nerozbehol, na druhý sa už rozbehol, ale s pomocou psovoda, aj psovod mu trošku musel pomôcť. Zaujal polohu okamžite, ale neležal celkom, až pri príchode psovoda si lahol, cvik už je nedostatočné, spolu dnes 92 bodov.